what's up everyone? Čaute všetci, tu opäť Vlado z jazykovej školy Go, kde objavujete svoje anglické ja. Nestrapnem sa v angličtine na dovolenke? To je otázka, ktorú si kladú mnohí moji študenti. Je to prirodzené. Chodíme na dovolenky, cestujeme, komunikujeme v angličtine. Niekedy si chceme niečo vypýtať, povieme, že chceme toto, vyslovíme to inak a zrazu je z toho niečo úplne iné. Niektoré tieto slová, ktoré mám pre vás pripravené, niektoré sú úplne nevinné, niektoré sú vtipné a niektoré z nich môžu úplne zmeniť význam. Takže dávajte pozor, watch the entire video, určite sledujte celé video, aby ste sa na budúce, na ďalšej dovolenke dohovorili tak, ako naozaj chcete a vypýtali si to, čo naozaj chcete. OK, čiže ako sa nestrápniť na dovolenke, keď hovoríme po anglicky. OK, so the first word I have for you guys, úplne prvé slovo, ktoré pre vás mám, je, keď si pýtame, povedzme, polievku. Chcete polievku, tak si vypýtate I'd like some soup. I'd like some soup. OK, čiže chceme soup, polievku a namiesto toho často povieme soap. Soap. A vypýtame si mydlo. OK? Takže pozor, obe tieto slova sú samozrejme v pohode, ale dávajte si pozor na to, čo si pýtate. Čiže máme soup, soup, polievka, soap, mydlo. OK, toto slovičko, word number 2, je celkom vtipné. Keď si pýtame kolu. OK? Kola je veľmi populárna. Veru, hej, aj na Slovensku. Alright, takže kola. Keď si pýtame kolu, takže v angličtine sa hovorí cola alebo Coca-Cola. Môžete použiť oboje Coca-Cola, cola, ale veľmi často sa používa aj výraz Coke. Okay? Čiže správne, keď si pýtame kolu, tak môžete povedať Coke. I'd like some Coke. Lenže toto slovičko už určite tušíte, ako vám znie. Mnohí študenti ho vyslovia ako cock. Okay? Čiže sú, povedzme, niekde v bare, I'd like some cock. Ja, na to pozor, pretože cock má viacero významov, ale také dva základné významy sú, teda môže to byť kohút, čiže cock, ktorému hovoríme aj rooster, v americkej angličtine rooster alebo cock, čiže kohút, ale môže to byť samozrejme aj mužské prirodzenie, okay? Čiže penis. Na to pozor. Pozor na coke a cock. Čo si v reštaurácii alebo v bare vypýtate, čo vlastne chcete, môže úplne zmeniť význam. So be careful with this word. OK, the next word, ďalšie slovo. Sme pivný národ, Slováci, pijeme pivo, hoci nie viac ako Česi, ale vypije sa u nás dosť piva. Ja teda nie, ja pivo nepijem, vlastne už vôbec nepijem. OK, beer, pivečko, pivo, beer, ale niekedy sa stane, že povieme bear. Can I have one bear, please? Can I have one bear? OK, pozor. Beer, bear. OK, bear je medveď. Možno niekde v Tatrách by ste si mohli vypýtať aj bear, čiže medveďa, ale niekde pri mori, v primorskom letovisku, skôr zostaneme pri beer. OK, čiže pozor, pivo, beer, medveď, bear. Beer, bear. OK, tieto slovičká sú naozaj celkom vtipné, niektoré sú nevinné a niektorými sa môžete trošku strapniť, takže hlavne pozor na toto. Týmto slovičkom sa môžete trošku strapniť, hoci myslím si, že mnohí to takto proste vyslovujú a niekedy sa nad tým ani nepozastavíme, ale myslím si, že to znie celkom vtipne. Takže keď ste povedzme v hoteli a potrebujete Do you have any sheets or can I have a sheet please? Sheet samozrejme má viacero významov, môže to byť aj a sheet of paper, napríklad hárok papiera, môže to byť worksheet, nejaký pracovný hárok, ale teda na dovolenke, čiže v hoteli, sheet, niečo, čím sa prikrývate. Takže tu pozor, keď si pýtate takýto sheet, tu nás to často zrádza k tomu, alebo zvádza nás to k tomu, aby sme to skrátili a dostaneme shit. Okay? Can I have a shit, please? Okay? Takže pozor, hovorí sa, že učiteľ má byť slušný a aj vysvetľovať angličtinu, aj teda preklady slov slušne, lenže tak niektoré veci treba nazvať pravým menom, také, aké naozaj sú, čiže nebudeme hľadať nejaké slovo ako výkal alebo exkrement, ale v podstate nazvime to pravým menom, shit je hovno. A toto slovo môže mať v angličtine často aj taký prenesený význam, čiže keď poviete shit, čiže hovno, nemusí to byť vždy niečo vulgárne alebo niečo neslušné. Aj my v slovenčine hovoríme, keď sme napríklad prekvapení, tak povieme ale hovno. Hej, keď vám niekto niečo povie a ste z toho prekvapení, tak poviete čo? Ale hovno. Tak to isté sa aj v slovenčine
teda v angličtine takto isto, keď vám niekto niečo povie, poviete no shit, really? OK guys, the next word I have for you, ďalšie slovičko, ktoré pre vás mám, toto slovičko je také veľmi časté, myslím si už miliónkrát bolo zosmiešnené aj vo videách, aj na internete, čiže bolo by úplne hlúpe, aby som ho nespomenul, takže je to pláž. Keď ste na pláži alebo hľadáte pláž, rozprávate sa o pláži, tak je to beach. Okay? Beach. A tu je krásne toto dlhé i. Beach. Okay? Takže nebojte sa to natiahnuť. Beach. Samozrejme, každá hláska v angličtine, keď ide o dĺžku, čiže kvantitu, je len relatívne dlhá. Čiže to, že je niekde napísané, že to má byť dlhá hláska, neznamená, že to bude beach. Hej? Ale zároveň to nebude bitch. A to je práve problém, ku ktorému sa dostávame. Takže správne o pláži hovoríme, že to je beach. A naopak, aby sme nepovedali bitch. Okay? Bitch, pretože bitch je v podstate, je to suka, psa. Máme psa a máme suku, čiže it's a female dog. It's as simple as that. Okay? Čiže samozrejme bitch môže byť aj hanlivé slovo pre ženu. To je taká suka, si obyčajná suka, hey, you're such a bitch. Okay? Takže takisto ako v angličtine, tak aj v slovenčine, oba jazyky to majú vlastne podobné toto použitie. Čo je ale zvláštne v angličtine, nie všetky takéto výrazy musia byť vždy hanlivé. Závisí to naozaj od situácie. Niekedy aj medzi ženami, dievčatami, kamarátkami sa rozprávajú, povedzme, len tak ako zo srandy povedia come on bitches, ako doslova poďme babi, come on bitches. Okay guys, so remember, beach, bitch. OK, ďalšie slovičko, ktoré pre vás mám, je celkom také vtipné, také nevinné, keď si pýtame snack. Okay? Snack, čiže niečo na zahryznutie, niečo malé, nejaký snack. Okay? Vieme, čo je snack, čiže snack is a small food that you eat during the day, čiže môže to byť desiata, môže to byť olovran, môže to byť niečo malé na zahryznutie, čiže snack. OK? A častokrát už sa mi stalo, že sme to so študentom trénovali a povedal, že I like snakes. I like snakes. Čiže pozor, snake je had. Okay? Takže aby ste si vypýtali namiesto snacku hada, takže pozor, snack a had je snake. Snack, snake. OK, the next word is opäť také nevinné slovo, tak keď si pýtame niečo sladké, máme dezert alebo zákusok, chcete si dať kukavičke dezert, zákusok, tak správne by sme si mali vypýtať dessert. Dessert. Okay? Tu je aj samozrejme spelling je iný, ale aj výslovnosť je iná, čiže dessert. Dessert, lenže nie vždy si to každý uvedomí a povie desert. Desert. Okay? Čiže desert je púšť. Okay? Na toto pozor. Dessert, desert. One more time. Dessert, zákusok, alebo desert. Desert, púšť. OK, the next word is one of my favorites. Toto slovo je jedno z mojich obľúbených. V podstate hrášok. Ak ste niekde v reštaurácii a chcete si dať hrášok, alebo chcete sa niekoho spýtať, či majú hrášok, povedzme. Deti majú radi hrášok, takže máte deti a chcete im vypýtať nejaký hrášok, tak do you have any peas? Napríklad. Čiže hľadáte peas. Peas ako hrášok. To je zaujímavé, pretože hrášok v angličtine je vlastne počítateľný. Aj v slovenčine sa dá počítať hrášok a viaceré hrášky, ako máme na mysli tie jednotlivé guličky, hrášky, ale všeobecne v slovenčine hovoríme hrášok. Lenže angličtina to počíta, čiže keď máme na mysli hrášok, tak väčšinou sa to používa v množnom čísle, čiže peas. Okay? Pozor, peas. A toto nás opäť nabáda k tomu, alebo nesprávne vyslovujeme piss. Piss, čiže opäť krátke. Nie dlhé pí, ale pi. Okay? Pozor, piss znamená močiť. Okay? Čiže aby sa vám nestalo, že chcete povedať I want peas a namiesto toho poviete I want piss. Okay? Čiže to sú také časté chyby. Peas, piss. Be careful with that. OK, the next word. Ďalšie slovo je opäť veľmi nevinné. Ak máte radi jahňacinu, povedzme, že ste na dovolenke v Grécku, v Turecku, čiže kebab, keď si dávate napríklad, tak jahňací. Čiže aby sa vám nestalo, že si vypýtate lampu. Toto je také opäť veľmi nevinné a také doslova, že subtle,
taký úplne malinký rozdiel vo výslovnosti. Takže jahňacie je lamb. Lamb. Okay? Nevyslovujeme B ani P na konci, je to lebo kombinácia spoluhlásková skupina MB v tomto slove, čiže lamb. Lamb a naopak, aby ste nepovedali lamp. Lamp. Čiže namiesto jahňacieho bude zrazu lampa. Lamp je v podstate lampa, napríklad stolová lampa na stole. Okay? Again, lamb, jahňa, jahňacie mäso, lamp, lampa. OK, the next word I have for you, ďalšie slovo, ktoré pre vás mám, toto je naozaj veľmi dôležité a stretávam sa s ním naozaj často, pretože na dovolenke si často objednávame apartmán. Čiže chcete sa informovať, či majú voľný apartmán alebo koľko stojí apartmán, tak apartmán je v podstate, angličtina má na to výraz suite. Suite, čiže akoby suita, ale suita znie tak veľmi honosne. Čiže, ale v podstate ide o viaceré izby. Hej? Čiže sweet, a takto sa to píše, ako vidíte, sweet. A výslovnosť je naozaj ako sweet, ako niečo sladké, sweet. Ale častokrát študenti nevedia presne, ako sa to má vyslovať, alebo keď to vidia napísané, niekde v prospektoch alebo na stránkach hotelov, a povedia suit, lebo to znie vyzerá to ako oblek, ako suit. Takže pozor, správne vyslovujeme suite a suit je oblek. Again, apartmán, čiže viaceré izby sú suite a oblek suit. OK, posledné dve, ktoré pre vás mám, sú také opäť veľmi jednoduché a veľmi nevinné. Takže keď hovoríme o posteli, hej, že chcete sa spýtať na postel, či je jednolôžková alebo dvojlôžková, to je jedno, a používate výraz bed. Okay? Bed s krátkym E. Bed je postel a namiesto toho často poviete bed. Pri tomto slove mnohí študenti ani niekedy nepostrehnú rozdiel, takže pozor, je to bed ako postel, bed a zlý bed. Bed, bed. OK, a posledné slovo, ktoré pre vás mám, je food, čiže jedlo, food. A tu častokrát počujem nesprávnu výslovnosť food. Alebo častokrát s dlhým food, čiže nie food, ale food. Ale pozor hlavne, aby ste nepovedali foot, pretože food, v podstate, neviem, či vôbec angličtina existuje, ale čiže jedlo, food, dlhé O a D, food, a chodidlo, čiže noha, chodidlo, je foot. Okay? Foot. Takže aby ste si namiesto jedla nevypýtali nohu, food, foot, tak aj na toto si dajte pozor. Be careful with this. OK guys, takže toto boli časté anglické slová, ktoré nesprávne vyslovujeme a môžeme sa s nimi na dovolenke niekedy strapniť, ale ako som povedal, niektoré sú úplne nevinné, niektoré keď zle poviete, tak sa nestane vôbec nič. Naopak niektoré také trošku možno vulgárnejšie ako beach, bitch alebo sheet, shit, prípadne peace, piss, tak tie môžu trošku zahýbať aj tým príjemcom komunikácie. Takže pozor na ne, verím, že sa ich naučíte a že ich budete vyslovať správne a na ďalšej dovolenke sa už nestrapníte alebo nepríde k žiadnym nedorozumeniam. Thanks for watching, ďakujem za pozornosť and see you guys next time. Leave a comment below. Cheers!